Pán poslanec, podľa mňa sa táto schôdza zapíše do knižiek, politologických knižiek, pretože za trojročnú vládu Smeru počas tohto funkčného obdobia ideme odvolať opozičného politika. To prepíše všetky politologické poučky, lebo áno, takto to Smer už robiť môže a veľmi rád posunie svoju zodpovednosť. Ale hovoril si vo svojom príspevku, že teda ešte za čo? No a ja si myslím, že podpredseda parlamentu dosť razantne narušil tzv. Systém mimoriadne efektívneho rozkrádania spoločných daní. Ešte raz opakujem, systém mimoriadne efektívneho rozkrádania spoločných daní. Keď vám to pripomína skrátku Smer SD, tak je to tak. Možno, keď tu tak radi páni poslanci zo Smeru chodia do minulosti, že niekto im vyviedol kulehu v tom 99. roku, kedy zakladali Smer a možno Fedor Flašík, alebo neviem, kto ten názov vymyslel, ten systém mimoriadne efektívneho rozkrádania im zakódoval do značky. A ja by som bol rád, keby ľudia na Slovensku, ak sa pozrú na budúce na značku Smer SD a budú kampaňovať a budú billboardy, tak si pozreli, že pod kauzou Široký bol odvolávaný politik, ktorý nebol zo strany, ktorá prezentuje systém mimoriadne efektívneho rozkrádania spoločných daní spolu s Váhostavom, spolu s pánom Širokým, Výbohom, Brhelom, ktorých si spomínal v tvojom prejave. Toto je vizitka na prepis politologických poučiek, politologických knižiek. Bude odvolávaný opozičný politik za trojročnú nečinnosť vlády Smeru. Pán poslanec Markvoň.